Toto je 10-týždňový Benjamínko, vytúžené dieťa Slováka a Poľky, ktorí žijú a riadne pracujú v Írsku nedaleko mesta Cork. Náručie matky už necíti niekoľko dní. Rodičia prišli 2 dni po očkovaní do nemocnice s tým, že bábätku opuchla noha. Najprv si lekári mysleli, že je to reakcia na očkovanie. Keď ale nasnímali jeho telíčko, prišiel šok. Doktor vtedy povedal, že našli chlapcovi, najprv hovoril o nejakých 10, že má nejakých 10 fraktúr na rebrách, že to vyzerá ako keby bolo dieťa stláčané a trasené, že to nemohlo sa stať náhodne, že to bolo non-accidentally. V tom prípade sa nám zrútil svet. Potom nám povedali o pár dní na to, že našli 21, to bolo útorok, 21 fraktúr. Počuli ste dobre, okrem vyklbeného bedrového kĺbu, zlomeniny nad členkom, malo bábätko aj 21 fraktúr na rebrách. Okamžite zasiahla sociálka a dieťa im zobrali. Rodičia sa z toho nevedia spamätať. Mali sme súd v stredu, bol to aj pán z ambasády, ktorého nepustili ani do súdnej siene, nemohol ani nič počuť, čo sa tam deje. Súd prebehol ako také divadielko, taká fraška to bola. Benjamínko skončil v náhradnej starostlivosti. Rodičia majú 24 dní do najbližšieho súdu na to, aby našli kohokoľvek, kto im pomôže vrátiť syna do maminho náručia. Magdaléne ho totiž odobrali napriek tomu, že dojčí. Darius Haraxin, televízia JOJ.